Keď vojaci nábehli, alebo policajti nábehli do poľskej televízie a vymenilo sa vedenie, snáď sme to také niečo urobili? Mohli by ste. Ja rozumiem, že očakávanie niektorých, by som povedal, takých rýchlejších ľudí je, že by sme mali, ale to Robert Fico, Ježiš, ten najkrajší príklad zo všetkých. Ešte aj dneska bude Štolova rozprávať, alebo mnohé ďalšie z progresívneho Slovenska, že no a keď Fico kriča, že zoberme lopaty. Boha, vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybúchame to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sa 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. A poďme na ten parlament a bijme ich po hlave. A to dodneska citujú aj herci, ktorí hovoria proti Ficovi, toto citujú. Neuvedomujúci, že sú presne natiahnutí v tom denníku N, ktorý toto povedal, že toto hovorí Fico. Hoci odstrihol tú časť, kde Fico hovorí, toto nám hovoria, že máme robiť. Ale my to nechceme. Vieš, to je známy príbeh. Ja, ale to je ten problém, že niekto povie na Fica, že mali ho zastreliť a sudca sa rozhodne, že to podľa mňa nenávisť nie je. A niekto povie to isté na Šimečku a povie, že to podľa mňa nenávisť je. Že ten termín nenávisť má príliš veľkú fluiditu vysvetľovaciu. Toto je ten dlhodobý proces, ktorý vlastne musíme absolvovať, kedy vlastne budeme aj jednak meniť výklady, kedy vlastne by mala spoločnosť sa vysporiadať aj s tým, že by mali tí sudcovia predsa len rozhodovať v podobných prípadoch rovnako. Nemôžu len preto, že niekto je progresívec, tak dostane nulu.